Dobrý deň, meno mi Karolina Đuđar. Dneška budem vykladať peršu hodinu u 5. klasi na taký nezvyčajný spôsob. Dneška še stretáme tak, že by sme mohli poprovádziť na stavu, takú spovtoríme toto, co sme robili poteraz i predĺžime ďalej so gradivom. Normálno, znači máme tu tablu, treba nám farby, všetko tak, jak sme robili u školi. I normálno píšeme školská robota, pretože bez ohľadu, že to provadzíte z domu, to spada do školskej roboty. Inšak ochabíte teraz takú zmesta za náslov i perše takú spovtoríme o tým, co sme poteraz robili, že co to napríklad vyrečenie. Takže môžeme zdohadnúť, že vyrečenie to zadumana, zapísaná alebo vypovedzená dumka. Znači, že by sme vyhvareli dumku, my musíme to tí slova smyslovo poskladať do jednoho vyrečenia. Poteraz sme učili prosté vyrečenie i zdohadneme še, že prosté vyrečenie to toto, ktoré má u sebe dva hlavní členy, a to subjekt i predikát. Zdohadneme še i toho peršoho prostého vyrečenia, ktoré ste zdumali. I to normálno, že hej, subjekt hľadáme so spýtaniami kto abo co, a predikát hľadáme so spýtaniami co robí subjekt. I tak dostávame predikát diejeslovný. I bolo normálno vyrečenie mac, co najčastejšie mac robí, mac varí. I označovali sme, preto nám treba i farby, znači subjekt zo červenú farbu i označíme hore zo s i predikát podsahujeme so s dvoma smuškami i píšeme hore p. I to sme hvareli, že to tí členy vyrečenia, to hlavní členy vyrečenia. I poneže jest 1-2 členy, oni še ešte volajú i dvočlenovo vyrečenia. Znači toto jedno, to dvočlenovo vyrečenie. Vy normálno všetko toto prepisujete do teky, hoď sme to i mali, ale nám núžne pre dneškajšiu lekciu. Veď sme spomínali, že da kedyše može u stvari i nájsť u vyrečenju len jeden člen, to nám toto nové. Znači, keď tu máme dvočlenovo vyrečenie, bo je z dva členy, keď je z jeden člen, veď to bude jednočlenovo vyrečenie i to nám bude i náslov dneškajšej lekcii. Či píšeme jednočlenovo vyrečenia. Jednočlenovo vyrečenia, znači rušame po logiki, same slovo nám hutori, že to tí vyrečenia majú keľočleny, majú jeden člen. Teraz ich môžeme podeliť na dva grupy. To by boli bezsubjektovo i pod B bezpredikatovo. I tu môžeme ísť po celkom normálnej logiky. Znači, bez subjektovo same slovo nám hutori, že sú bez subjekta. A bez predikatovo to bez predikata. To tí bez predikatovo, oni še ešte znajú volať i
nominatívny. To čisto informatívno teraz, znači nebudeme učiť o tým, ale je vážne, že tiež odvitujú na pitanja kto alebo co, jak co i nominatív, ale o tým budete učiť poznejšie u 7. klasi. Teraz môžeme napísať i nový podnáslov, znači bez subjektovo vyrečenia. Podsahneme. To znači, že keď nemáme subjekt u vyrečeniu, spram toho tu, znači keď nemáme subjekt, ostáva nám predikát. To znači najčastejšie šehasnujú to tí vyrečenia. Napríklad, keď povieme hírmi. My známe, jaké to keď hírmi. Známe napríklad i jaké to keď blízka. I známe napríklad povesť dakedy, že špíše mi. Tiež známe i dakedy povesť od strachu napríklad nohy mi odňalo. I co tu teraz máme? Máme načišľené predikáty, ale nemáme subjekty. Bez ohľadu, že nemáme subjekt, my smyslovo prepoznávame to tí vyrečenia i známe, co oni značia. Znači, oni u stvari nemajú subjekt, ne postoji okončovatelj roboty. Keď povieme hírmi, my známe, co to, známe, jaké to zjavenie, ale neznáme, že kto to u stvari robí. Keď blízka, týž tak. Špíše mi, to hej, u pitanju ja, lebo nohy mi odňalo i to u pitanju, že ja, ale nepostoji direktni okončovatelj roboty, takže to tí vyrečenia u stvari spadajú do bezsubjektových. Toto všetko hovorím, nadpomínam, treba, že by ste prepísali. No, u dajedných slučajoch postoji i varijanta, že subjekt može nájsť, ale je bars poobštený. To môžeme položiť spod hvizdočku. Znači, poobštený subjekt. To vám také, a keď povece, napríklad hvária, že bude dobre. A kto to hvári? My to prosto z toho nevidíme. Vjerojatne to ľudze, ale zaš hvárim subjekt poobštený. Máme informáciu, že o čím še robí, ale konkrétno neznáme, že kto to u stvari okončuje diju. Alebo napríklad zo klasičnej príslovky, jak sebe posceliš, tak budeš spať. Znači to také subjekt, ktorý še prosto podrozumuje. Či povtoríme ešte raz, znači jednu časť sme prešli. Dvočlenovo vyrečenia majú dva členy, to subjekt i predikat, to hlavní členy vyrečenia i spomínali sme, že še ešte volajú peršoriadni. A keď máme jeden člen, već volajú jednočlenovo vyrečenia, ktorý delíme na bezsubjektovo i bezpredikatovo. Bezsubjektovo bez subjekta, bezpredikatovo bez predikata. To tí, ktorí bezsubjektovo, oni u stvari bez subjekta, znači, že máme načišljeni len predikati. Hír mi, blízka, špíše mi, nohy mi odňalo, múka mi, nedobre mi i tak ďalej. Abo keď povieme, že pľúšti, to môžeme isto dopísať za to, že nepotrebuje povedať, že pľúšti díšť. My keď povieme, že pľúšti, my točno známe, že o čím še robí. Teraz
Toto verím, že ste prepísali. Táto tú časť môžem i postierať. I ostáva nám druhá časť lekcie i nový podnáslov. To budú bezpredikatovo vyrečenia. Ja vám najčastejšie ich utorela, že u vyrečeniu bez ohľadu, že je dvočlenovo, že je predikát vážnejší, pretože zo predikáta môžeme vidieť, kto u súčnosti ukončuje robotu. Ale dakedy máme i situáciu, že keď nemáme predikát, ostáva nám u stvari subjekt. Takže tu napríklad u tým slučaju predikát nevypovedzený, znači uopšte ho niet, pretože je nenužný. Nije o čím še robí. My teraz napríklad, nedaj Bože, še slučí oheň. I my skričíme, že oheň. Niet potreby povedať, že oheň horí, bo keď by nehorel, ani by ho nebulo. Znači to u tým slučaju niet potreby dodávať. Vec napríklad, keď povie, že dišť. Co robí dišť? Dišť pada. Znači niet potreby nahlašovať toto. Abo keď, znači prosto to da kedy i nužno skrátiť, keď povieme noc, cmota, búria. Znači to nám u stvari, môžeme my ich i podcáhnuť zo červenú farbu, pretože to všetko u stvari subjekty. Znači oheň, subjekt, dišť, subjekt, noc, subjekt, cmota, subjekt, burja, subjekt. Znači tu u takých slučajoch uopšte ani niet potreby dodávať predikát. Zato ich utoríme, že predikát u tým slučaju ani nenužný. Bitný nám u tým slučaju i kontekst, znači že o čím še pripoveda. Tá napríklad, keď by sme načišliali bez predikátov vyrečenia, napríklad keď povieme tezgy, točka, ľudze, točka, šatry, točka. Šatry napríklad, alebo ešte môžeme dodať, že kolimbačky. I ešte keď by sme dopísali chali gali, lebo zbývacia točka, tak by sme u stvari prepoznali, že sme tu so bezpredikatovými vyrečeniami u stvari opísali kirbaj alebo vašar. No, pomaly toto prepíšte do téky. Toto časť teraz môžem poscerať. I môžeme dakus povežbať. Za vežbu tu som, že by im pomohla. Tak, znači rušíme od samého počátku. Znači zadatok budeme mať tak. Znači vežba 1, najšie zdohadneme. Napíš 3 prosti vyrečenia. Znači
Znači mamy 1, 2, 3. Zdogаднеме се, že prosté vyrečenie má u sebe len subjekt i predikat. I tu môžeme, znači okrem toho, že má zvári, môžeme već dodať napríklad, že brat špíva. Môžeme ešte povedať napríklad, že Jani kriči. I môžeme napríklad napísať, že Ana drime. Zdogаднеме се, že subjekt hľadáme so spýtaniami kto alebo co. Znači, kto špíva? Brat špíva. Jani kriči. Kto kriči? Jani. Ana drime. Kto drime? Ana. Predikat hľadáme so spýtaniami, že co robí subjekt. Co robí brat? Brat špíva, podsahujeme so zbelavú farbu i so s dvoma smuškami. Jani kriči, co robí Jani? Jani kriči, podsahujeme s dvoma smuškami, píšeme hore P. Ana drime, co robí Ana? Ana drime, znači to nám predikat i podsahujeme so s dvoma smuškami. Nazdávam sa, že ste prepísali, znači všetko toto treba označovať i u farboch, tak to sme robili na hodiny. Vec máme väžbu číslo 2, znači napíš 3 bezsubjektovo vyrečenia. Znači bezsubjektovo nemajú subjekt, a keď nemajú subjekt, vec u stvari máme načišli da skeľo predikati. Teraz napríklad môžeme povesť, že pada. Keď povieme, že pada, my u stvari známe, že še podrozumuje dišť. Abo ešte môžeme povesť, že pľušči. I to znamená, že pľušči dišť. Abo napríklad, keď povieme, že horí, znamená, že še cožka zapalelo. Poneže tu nemáme subjekt, ale máme len predikaty, tak ich môžeme i označiť. Znači, pada predikat, pľušči predikat, horí predikat. A co nám chybí? Chybí nám subjekt, pretože oni volajú bezsubjektovo. I máme väžbu 3. Či napíš 3 bezpredikatovo vyrečenia. Tu znači robíme obratno. Tu máme na číšlic u stvari telo keľo zadate bezpredikatovo, znači nemajú predikat, ale im tu ostal subjekt. Napríklad povieme, že šníh, alebo povieme, že dišť, alebo posle dižďu normálno prichodzi slunko. Poneže sme tu načišljeli subjekty, podsahujeme zo červenú farbu i označujeme zo S. Znači, ešte raz nahlašujem, bez subjektov vyrečenia nemajú subjekt, ale majú predikat. Bez predikatov vyrečenia nemajú predikat, ale majú subjekt. Znači, máme dakedy vyrečenia, kde prosto nenúžno, že by sme vypovedli obidva členy, pretože dakedy nemá smysla.
Znači, keď povieme, že oheň, već zname, že oheň hori. Keď dišč, zname, že dišč pada. Keď noc i cmota, zname, že toto u stvari noc i cmota spadli dolu, nie u smislu spadli, ali že stihla noc, znači prosto njet potreby za tim. Teraz ešte môžeme krátku vežbočku porobiť. Znači, môžeme to napísať, že vežba 4, znači odred jaki to vyrečenja. I napríklad ja vám zadam, že špotanie šeptanie zmierkaše i ochladlo. Teraz rozdumajte o tým, že co nám tu dáte a toto, čoho niet, to nám bude také vyrečenie. Záž nám nužný farby, znači červena i beláva. Teraz napríklad, co še opýtame, že by odvid bol špotanie. Lapelo me napríklad špotanie. Co me lapelo? Kto co? To pitanja za subjekt. Šeptanje, čulo še šeptanje. Co še čulo? Znači to nám bude subjekt. A keď máme subjekt a nemáme predikát, već nám to tí dva vyrečenia u stvari budu bez predikatovo. A napríklad, keď máme zmierkaše, znači coškaše slučuje jakaši grobota u pitanju, co bulo, co robi subjekt, znači zmierkaše i co robelo ohladlo, znači tu máme dva predikati, chýbia nám subjekty, takže toto, keď nemáme subjekt, vec to bude bez subjektovo vyrečenie. Znači povtorujem ešte raz. Bez predikatovo nemajú predikát, ale majú subjekt. Bez subjektovo nemajú subjekt, ale zato majú predikát. U každým slučaju, znači tota lekcija nam zastupena u gramatiki, gdje ešte postoja nejaké vežby kolo toho. To by ste mohli napríklad porobiť i za domášnju zadaču. Znači to nám u gramatiki lekcija počína na 55. bok. Znači u gramatiki. Poneže, dneška robíme na taký spôsob, znači to ti vežby tam, kotri mace, to bi mohlo buť u stvari zastupeni ako domašnja zadača. U každým slučaju, znači chvíľkovo máme otvorený Classroom na Google, znači keď máte nejaké pitanje, šljebodno postavce, u kontaktu sme konstantno, takže keď je pitanja, šljebodno še pitac, a za domašnju zadaču už še dohvaríme, že jak ju preveríme. Za teraz ďakujem na povahy, doviđenja.